Karneval už dávno nie je len o maskách zvierat či krásnych princezien. Pozrite sa, aké sú dnešné deti tvorivé. Pavúk. Ja som lietajúci balón. A prečo si vybral práve túto masku? Pretože mám rád balóny. Nazorňujem traktor. Mňa zaujímavá a taká kvalitná. Bába. Rozdiel je aj v pesničkách, na ktoré deti na karnevale tancujú. Žiadne detské pesničky, ale moderné songy. Atmosféra je skvelá. Sami vidíte, že sme úplne spotení, mokrí. Veľmi dobrá zábava. Zabávam sa tu s kamarátmi. Vynikajúce, je tu zábava, jak má byť. Na karnevale v základnej škole na Komenského ulici v Smižanoch sa predviedlo 130 detí. Ani dnešná moderná doba neodradila deti tvoriť a vyrábať. Čoraz častejšie sa stáva, že tie masky, v ktorých vystupujú, majú vlastnoručne vyrobené. Porota síce masky hodnotí a snaží sa objektívne vybrať tie najkrajšie, no vďaka tombole má každý z účastníkov karnevalu šancu vyhrať peknú cenu. Na záver karnevalu bolo pre deti pripravené prekvapenie. Toho roku nás prišla potešiť takým malým prekvapením pani Liptáková s divadielkom Dračie úlety. Rozprávka sa deťom páčila rovnako ako celý karneval.